No, študenti potrebujú, aby v tom štáte fungovali normálne pomery, aby mali dôvod si tu zakladať rodiny, budovať si tu kariéry, aby mali dôvod tu zostávať. Ja si myslím, že je dobré, keď idú von, nazbierajú skúsenosti a kontakty, ale ak sa rozhodnú vrátiť, tak by ich pomery v tomto štáte nemali od toho odrádzať. A to súvisí so spravodlivosťou, so sociálnou starostlivosťou, s ekonomikou, s rovnosťou pred zákonom. A to všetko sú veci, ktoré prezident musí robiť. Sú tam procesy, ktoré môže naštartovať iba a mal by to robiť. Naozaj, že budúcnosťou každej krajiny, aj Slovenska, sú mladí ľudia. To je prírodný zákon a my musíme pomôcť k tomu, aby získali zručnosti, aby získali sebavedomie a hlavne im dávať dôvody tu zostávať alebo sa sem vrácať. Ukázalo sa v tej kampani, že mne vlastne sa vyčítalo len to, že som príliš sebavedomý a dravý. A to by mi asi niekto ako Fico ťažko vyčítal. No, myslím si, že dlhé roky sa dopúšťa toho istého. Sľubuje ľuďom, ale neplní to. A že sa rozhodol v istej chvíli svojej politickej kariéry kamaráti sa s tými najbohatšími a najvplyvnejšími a tých bežných ľudí hodil cez palubu. Takmer 400 000 hlasov je obrovský záväzok, ktorý rád budem rešpektovať a ešte ako presne, tak to priniesie čas.